Ako na jednoduchý magický kruh ukážeme si hneď dve varianty. Prvá varianta, obmotáte si priadzu okolo prstov a potom uchytíte tak, aby sa vám koniec skryl do dlane. Druhá varianta je, že si položenú priadzu preložíte ako na videu a znova si ľavou rukou uchytíte tak, aby sa vám koniec skryl do dlane. Háčik vložíme do kruhu, priadzu si prichytíme a pretiahneme cez magický kruh a ukončíme okom. Následne vkladáte zase háčik dovnútra stále okolo oboch vlákien, nikdy nie cez. A ďalej postupujete podľa návodu, až kým nebudete mať dostatočný počet očiek. Tu sa nám už pekne ukazuje reťazka, ktorá bude pokračovať. No a následne jednoduchým potiahnutím konca magický kruh. Sťahujete alebo povolujete podľa potreby. Tada! Zvládli ste magický kruh.